Vítam vás pri ďalšom dieli série Programujeme s Yetim. Venujeme sa jazyku Python v úžasnom prostredí hry. Code Combat. Čaká nás level dozorca pri soboch. Pomôž slepému pastierovi dostať sobov do ich ohrady pomocou polí. Takže na rozdiel od predchádzajúceho levelu zobudzanie sobov, kde sme sobov zobudzali, teraz budeme posielať sobou spať. Budeme ich posielať do ohrad. Good night. Don't let the frost bite. Not likeable. Siele, obsaď voľné ohrady sobmi. Slepý merek chce, aby všetky soby išli na noc do ohrady, ale nevie, ktoré ohrady sú už obsadené. Použi pole, ktoré bude sledovať obsadenosť ohrad a potom povedz Merkovi, ktoré ohrady sú voľné a on do nich pošle sobov. V tejto úrovni budeme na rozdiel od predchádzajúcej úrovne používať až 3 polia. Prvým polom bude pole, ktoré obsahuje pozície ohrad pre soby. Takže máme pole pozícií. Pozícia prvej ohrady, čiže ohrady s indexom 0. Pozícia druhej ohrady, čiže ohrady s indexom 1. A tak ďalej, až tu máme piatu ohradu, čiže ohradu s indexom 4. Potom budeme mať pole, pomocou ktorého budeme sledovať obsadenosť ohrad. To je toto pole. Na úvod nastavíme všetky prvky pola na hodnotu prázdna. Prázdna ohrada. No a nakoniec budeme mať pole samotných sobov. Soby sú naši priatelia, takže ich nájdeme podľa metódy Nájdi priateľov. Prvou úlohou bude zistiť, ktoré soby sú už v ohrade. Zistíme to tak, že budeme prechádzať polom sobov. Pozíciu každého soba budeme porovnávať s pozíciami ohrad. Ak nájdeme zhodu, sob je v ohrade a jeho meno uložíme sem, do tohto pola okupantov ohrad. A to meno uložíme na príslušné miesto. Ak bude ten sob poslednej ohrade, tak ho uložíme na toto miesto. Na miesto s indexom 4. Chceme napríklad zistiť, či sa tento sob nachádza v niektorej z ohrad. Človek to zistí hneď, stačí sa len pozrieť na tento obrázok. My to však budeme programovať v jazyku Python a tam môžeme použiť nasledovný postup. Porovnáme pozíciu soba s pozíciou toho x v prvej ohrade. Nezhodujú sa. Porovnávame ďalej pozíciu soba s pozíciou tohto x. Nezhodujú sa. Nezhodujú sa. Nezhodujú sa. Nezhodujú sa. Z toho nám vyplýva, že sob nebude v ohrade. Keby sme si zobrali, dajme tomu, tohto soba a tiež musíme porovnávať jeho pozíciu s tými x-kami. Pozícia tohto soba s týmto x-kom sa nezhoduje. Ani s týmto, ani s týmto, ani s týmto. Až tu nám nastane zhoda. To znamená, daný sob sa nachádza v ohrade a na príslušné miesto v poli okupantov alebo obyvateľov ohrad dáme jeho meno. A teraz si to urobíme, túto prvú časť aj v programe. Takže budeme prechádzať polom tých sobov, ale zaujímajú nás indexy. Preto využijeme tú funkciu range.
tak ten index soby index sa bude meniť od 0 až po dĺžku pola priateľov. Ako už vieme, táto druhá hodnota nebude obsiahnutá v tých indexoch, bude tam ako posledné číslo, číslo o 1 menšie. Tu si získame prístup k sobovi podľa jeho indexu a teraz ideme kontrolovať pre tohto soba, či už náhodou nie je v ohrade. To urobíme tak, že tento raz budeme prechádzať polom týchto pozícií. Zaujíma nás index, tak opäť použijeme tú funkciu range príslušnú pozíciu na danom indexe si uložíme do premennej pozícia ohrady a porovnávame pozíciu tohto soba, jeho x-ovú pozíciu. Tu máme x-ovú pozíciu soba a tu porovnávame s x-ovou pozíciou príslušnej ohrady. Porovnávame tiež y-ovú pozíciu soba s pozíciou s y-ovou pozíciou príslušnej ohrady. No a máme tu cyklus for, takže pre tohto daného soba to porovnávanie budeme prevádzať v cykle, začneme odtiaľto a budeme postupovať smerom ku poslednej ohrade. Ale nemusíme postupovať až ku poslednej ohrade, ak nastane zhoda. Ak nastane zhoda, tak nemusíme už skúmať ďalšie ohrady, pretože jeden sop nemôže byť súčasne v dvoch ohradách. No a keď nastane tá zhoda, tak meno toho soba musíme uložiť na príslušnú pozíciu v tomto poli obsaditeľov ohrad. Tak ideme vložiť to meno. Takže do pola okupantov ohrad vložíme na príslušnom indexe na pen indexe meno toho soba, jeho ID. No a potom vystúpime z toho vnútorného cyklu. Ako som už povedal, ak nájdeme soba hneď v prvej ohrade, tak nemá zmysel porovnávať jeho pozíciu s ďalšími x-kami. Nemôže byť na dvoch miestach súčasne. Tak vystupujeme z cyklu. A keď ukončíme tento cyklus, tak už budeme mať toto pole zmenené tak, že na niektorých miestach sa už bude nachádzať nie reťazec prázdna ohrada, ale meno príslušného osoba. Keby to bolo takto, tak na tomto prvom mieste by sa nachádzalo meno Vixen a na tomto poslednom mieste by sa nachádzal tento sob. To bola tá prvá časť. Teraz ideme na druhú časť. Po zistení obsadenosti ohrad prejdeme polom obsaditeľov ohrad a povieme Merkovi stav každej ohrady. Ak povieme, že ohrada je prázdna, tak Merek tam pošle soba. Tak teraz prechádzame tým polom obsaditeľov ohrad. Opäť nás zaujímajú indexy.
Takže opäť použijeme tú funkciu range. No a máme povedať Merkovi niečo na tento spôsob. Ohrada, to bude pevný text. Hneď si tam dáme aj medzeru, aby ten príslušný index nebol nalepený na ten text. Tento index zistíme stadialto. Plus opäť pôjde pevný text je, dáme tam medzeru aj pred aj za, a teraz povieme obsah tej ohrady, buď tam bude nejaké meno, alebo tam bude text prázdna ohrada s indexom. V našom prípade, dajme tomu, 1 je prázdna. Rovnaký text by bol aj pri tejto ohrade, aj pri tejto. Tu by sa objavili miesto toho textu prázdna príslušné mena. Takže pole okupantov. A príslušný index. Code Combat. Odoslať. Ashanubi. Kukuli dance. Ashanubi. Vidíme, že sa zmenilo to obsadenie tých ohrad. A vidíme, že opäť slepý pastier ovláda mena sobou. A vždy, keď mu povieme, že ohrada je prázdna, tak tam pošle soba. Driemko, spáčko a pokojko, kde ste? To sú mená sobou, ktorí momentálne chýbajú. Sú to mená sobou, ktoré som poslovenčil. Don't you think I'm right? That's once again true for all except you. You got me. Let's call it a night. Good night. Don't let the frost bite. Bye.